Riešenie AkuCheck Smart Guide umožňuje monitorovať a spravovať hladiny glukózy v aplikácii na smartfóne. Senzor CGM sa aplikuje v niekoľkých krokoch. Prejdime si ich spolu. Skôr než začnete, pripravte si tieto položky. Alkoholový tampón na dezinfekciu. Nové nepoužité zariadenie AkuCheck Smart Guide. Smartfón so stiahnutou a nastavenou aplikáciou MySugar. Senzor sa musí aplikovať na zadnú časť ramena. Budete upozornení na potrebu výmeny senzora každých 14 dní. Pripomíname, že pri výmene ďalší senzor neaplikujte na rovnaké miesto. Striedajte polohu aj ramena, aby sa koža mohla správne zahojiť. Pred aplikáciou senzora dezinfikujte pokožku. Pokračujte, až keď pokožka úplne vyschla. Potiahnutím za uzáver otvorte zariadenie. Odskrutkujte modrý otočný kryt, kým nebudete počuť tento zvuk. Tento zvuk signalizuje, že zariadenie je nové a ešte nebolo otvorené. Ak už bolo otvorené, okamžite ho zlikvidujte a vezmite si nové. Pozrite sa do aplikátora a skontrolujte, či ihla smeruje priamo nahor, ale určite sa jej nedotýkajte. Ak spozorujete poškodenie, zariadenie zlikvidujte a použite nové. Odstránený modrý otočný kryt nenasadzujte späť. Ponechajte si ho, pretože je na ňom vytlačený PIN kód potrebný na pripojenie senzora k smartfónu. Teraz ste pripravení aplikovať senzor. Položte si ruku na opačné rameno, aby ste uľahčili aplikáciu senzora. Siahnite si pod rameno a priložte aplikátor na kožu. Aplikátor pevne pritlačte na kožu, kým sa neozve kliknutie. Pri odstraňovaní aplikátor neotáčajte ani s ním nekývte. Lepiacu náplasť uhladte, aby sa zaručila správna aplikácia. Senzor môžete nosiť maximálne 14 dní. Senzor je teraz pripravený na pripojenie k smartfónu cez aplikáciu MySugar. Počas procesu pripájania sa zobrazí výzva na zadanie 6-miestneho PIN kódu na otočnom viečku aplikátora senzora. Ak potrebujete ďalšiu pomoc, postupujte podľa pokynov v aplikácii MySugar.